Vedeli ste o tom, že vždy 4. februára o 23:00 sa menia energie v našich životoch? Vraví sa tomu, že sa sťahujú lietajúce hviezdy. Je to, ako keby sa v celom byte urobil taký vír energetický a všetko sa zmenilo. Ja si myslím, že je naozaj veľmi dôležité vedieť, kam sa presťahuje tento rok napríklad hviezda víťazstva, takzvaná biela hviezda. Prezradím vám, bude to v zóne rodiny. A tieto miesta treba ošetriť tak, aby tam mohla v plnej sile pôsobiť. Alebo posilniť takú romantickú hviezdu, čo poviete? Samozrejme hviezdu bohatstva. Ale dať si pozor aj na také darebáčky, ako sú hviezda hádavá, alebo hviezda lúpeživá, či nedaj Bože hviezda choroby. Sú to všetko veľmi zaujímavé veci a ja vám o nich porozprávam v piatok 9. februára na workshope Rok draka, kedy si namalujeme aj krásnu ochranu mandalu. Všetko nájdeš na www.mandalkovanie.sk.